Vaša magnificencia, ako dekan Fakulty matematiky, fyziky a informatiky Univerzity Komenského v Bratislave, dovolil som si pozvať vás na toto slávnostné zhromaždenie absolventov našej fakulty, ktorí úspešne ukončili štúdium a prevezmú vysokoškolský diplom. Prosím vás, vaša magnificencia, o súhlas s ich slávnostnou promóciou. Spektábilis, vážený pán dekan, prišiel som rád na vaše pozvanie, aby som poznal vašich absolventov, kandidátov na titul magister. Prosím vás, aby ste vykonali slávnostný promočný akt. Považujem si za česť oznámiť vám, vaša magnificencia, v mene profesorov, docentov a ostatných učiteľov Fakulty matematiky, fyziky a informatiky Univerzity Komenského, že absolventi, ktorí majú byť dnes promovaní za magistrov, úspešne vykonali všetky predpísané skúšky a štúdium ukončili štátnou skúškou, žili tak, ako sa to od vysokoškolských študentov žiada, a splnili všetky podmienky predpísané zákonmi Slovenskej republiky, takže sa im môže na základe ustanovenia paragrafu 21 odstavec 1 písmeno B zákona o vysokých školách číslo 172 z roku 1990 zbierky v znení neskorších predpisov vydať diplom o ukončení vysokoškolského štúdia a priznať akademický titul magister. Vaša spektábilita, s potešením som si vypočul vašu správu o odbornej a občianskej spôsobilosti absolventov Fakulty matematiky, fyziky a informatiky Univerzity Komenského. Súhlasím s priznaním titulu magister a s vykonaním promócie. Prosím vás, honorabilis, pán promótor, aby ste podľa platných poriadkov a zvyklostí prijali od absolventov promočný sľub. Vážení absolventi Fakulty matematiky, fyziky a informatiky Univerzity Komenského, kandidáti na titul magister. Položením ruky na žezlo ako symbol našej akademickej obce, symbol jej práv i povinností, pred týmto slávnostným zhromaždením sľúbte na svoju česť a svedomie, že hodnosť magistra, ktorú vám dnes udelujeme, zachováte bezúhonnú a nedotknutú. Vzdelanie, ktoré ste získali na Univerzite Komenského, budete naďalej prehlbovať a uplatňovať v praktickom živote. Vedecké poznatky budete uchovávať a rozširovať nielen pre vlastný prospech či získanie osobnej slávy, ale aj pre prospech celého ľudstva. V duchu poslania Univerzity Komenského budete po celý život šíriť myšlienky humanizmu a demokracie, budete ctiť slobodu, pravdu a spravodlivosť, riadiť sa svedomím a pocitom zodpovednosti za svoje skutky. Sľúbte, že Univerzitu Komenského a jej Fakultu matematiky, fyziky a informatiky uchováte vo vďačnej pamäti a vždy budete podľa svojich síl podporovať jej činnosti a záujmy.
Vaša magnificencia, uvedomujem si dôležitosť tohto sľubu a verím, že naši absolventi vynaložia všetko úsilie, aby ho na každom kroku čestne plnili. Prosím vás preto, aby ste dali súhlas vydať diplomy absolventom. Vaša honorabilita, súhlasím s odovzdaním diplomov absolventom. Vaša magnificencia, pri odovzdávaní diplomov dovolujem si vám zároveň predstaviť absolventom fakulty. S vyznamenaním ukončili štúdium v študijnom odbore matematika a akademická pochvala rektora Univerzity Komenského bola udelená týmto absolventom. Eugenovi Kováčovi, narodenému v Stropkove. Štefanovi Sakálošovi, narodenému v Bojniciach. S vyznamenaním ukončili štúdium a akademická pochvala dekana bola udelená týmto absolventom. Karine Chudej, narodenej v Piešťanoch. Ivanovi Cimrákovi, narodenému v Dolnom Kubíne. Odmenenému cenou rektora za vynikajúcu diplomovú prácu. Nine Pietrakovej, narodenej v Novej Bani. Gabrielovi Žemiemu, narodenému v Dunajskej Strede. Úspešne ukončili štúdium títo absolventi. Ľuboš Baja, narodený v Prešove. Ľubomír Baňas, narodený v Martine. Vladimír Bezák, narodený v Nidre. Adriana Chorvátová, narodená v Lučenci. Lívia Čík, narodený na Rožňave. Dominik Ďurikovič, narodený v Bratislave. Peter Girovský, narodený vo Vranove nad Topľou. Štefan Godiš, narodený v Dolnom Kubíne. Martin Hasaj, narodený v Piešťanoch.
Robert Hidaši, narodený v Piešťanoch, Zdeněk Horák, narodený v Zlíne, František Ikréni, narodený v Bratislave, Vladimír Jarabek, narodený v Trebišove. Zuzana Kľučková, narodená v Trenčíne, Katarína Kostrová, narodená v Martine, Štefan Kučák, narodený v Michalovciach, Ľubica Líšková, narodená v Trnave, Monika Macková, narodená v Trenčíne, Jana Michaličková, narodená v Nitre, Gabriel Naď Vendégy, narodený v Dunajskej Strede, Zuzana Pavlíková, narodená v Handlovej, Miroslava Petrovičová, narodená v Zlatých Moravciach, Blanka Polášová, narodená v Nitre, Jozef Rybár, narodený v Bratislave, Erika Šramová, narodená v Bratislave, Igor Sečanský, narodený v Nitre, Ivan Sládečka, narodený v Nitre, Robert Solčan, narodený v Kráľovskom Konci, Zuzana Školeková, narodená v Šali,
Lucia Štekauerová, narodená v Bratislave. Peter Vadovič, narodený v Bratislave. Daniel Vencko, narodený v Bratislave. Vážení magistri, blahoželám vám k úspešnému ukončeniu vysokoškolského štúdia. O malú chvíľu tak urobia aj vaši najbližší, rodičia, súrodenci, partneri a priatelia, ktorí sa prišli s vami podeliť o radosť z dnešného slávnostného dňa. Na vašom úspechu majú zásluhu aj oni, pretože stáli pri vás a podporovali vás, či už materiálne, alebo radou, či povzbudivým slovom. Stali ste sa absolventmi Univerzity Komenského, 82-ročnej Alma Mater, ktorej diplomy držíte v rukách. Som presvedčený, že sú to dobré diplomy, ktoré vám otvoria dvere všade tam, kde chcete uplatniť svoje vedomosti a zručnosti. Nezabúdajte preto na svoju univerzitu, ani na fakultu, ktorá vás priviedla od prvého zápisu až k dnešnej promócii a uchovajte ich v pamäti, ako ste to pred chvíľou svojim spondeo ac polliceor sľubovali. To najcennejšie, čo si dnes s vysokoškolským diplomom odnášate, sú nielen vedomosti, ale najmä spôsob myslenia, ktorý z vás robí vzdelaného človeka. Vivere est cogitare, žiť znamená premýšľať, povedal pred mnohými rokmi Cicero a jeho slová sú aktuálne aj dnes na začiatku 3. tisícročia. Potvrdzuje to aj úvaha Jána Chryzostoma kardinála Korca, ktorý napísal: jedným z veľkých neduhov dneška je neochota ľudí dôkladne a dôsledne premýšľať. Ľudia našich čias si odvykajú, alebo si už odvykli myslieť a premýšľať. Uspokojujú sa s množstvom povrchných dojmov, vnemov, obrazov, hľadajú povrchné senzácie, čítajú o nich v novinách, sledujú ich v obrázkových časopisoch i v televízii, siahajú po knihách senzácií. Tým všetkým si naplňajú myseľ, obrazotvornosť i pamäť, dušu i srdce. Dajú sa tým všetkým unášať. Premýšľať, uvažovať, kriticky a zodpovedne hodnotiť, logicky myslieť, to je pre mnohých ľudí príliš namáhavé. Toľko slova kardinála Korca. Tu sa, vážení absolventi, milí mladí kolegovia a kolegyne, otvára pred vami široké pole pôsobnosti. Buďte príkladom svojmu okoliu vo vytváraní správnych životných postojov, v šírení tolerantnosti a úcty k názorom druhého, či už to bude názor vedca uverejnený v odbornom časopise, alebo žiaka stojaceho pri tabuli, ktorého budete skúšať. Verím, že vaši učitelia na fakulte vo vás podnietili zdravú zvedavosť a hlad po ďalších vedomostiach. Neprestaňte sa vzdelávať a zdokonaľovať, lebo len v tvorivej práci nájdete ozajstné uspokojenie.
Želám vám, aby vaše prvé kroky v zamestnaní boli úspešné, aby to, čo budete robiť, nebolo len zamestnanie, ale stalo sa aj vašim povolaním, ba dokonca poslaním. K tomu vám prajem veľa síl, vytrvalosti a pevné zdravie. Ešte raz vám blahoželám k ukončeniu štúdia a k získaniu titulu magister. Vaša magnificencia, vážený pán rektor, vážené zhromaždenie, ale predovšetkým milí mladí magistri. Dnešným slávnostným ceremoniálom plní Univerzita Komenského posledný článok vzájomnej dohody, ktorú ste s ňou uzatvorili pred 5 rokmi pri vašom zápise na vtedajšiu ešte matematicko-fyzikálnu fakultu. V zmysle tejto dohody sa fakulta zaviazala, že vám prostredníctvom svojich učiteľov odovzdá všetko to najlepšie z ľudského poznania v oblasti matematiky, fyziky a informatiky, čo sme my sami zdedili po predchádzajúcich generáciách, a aj tú trošku, ktorá je našim vlastným príspevkom, a vloží toto bohatstvo do vašich rúk ako štafetu pre udržanie vzdelania a kultúry na tejto zemi. A vy ste zároveň prislúbili, že budete túto ponúkanú šancu iniciatívne príjmať a vyťažíte z nej maximum vo svoj prospech. Využívam posledné okamžiky, kedy vás v mene Fakulty matematiky, fyziky a informatiky Univerzity Komenského môžem osloviť ako váš učiteľ a vnímam túto chvíľu ako práve ten okamžik, kedy aj tá najstarostlivejšia matka, ktorá dlhé dni a mesiace s neochabujúcou vytrvalosťou chránila svoje dieťa pred nástrahami sveta, jednoho dňa sama z vlastnej vôle rozovre ochranné ruky a postrčí dcérku či synčeka, aby urobili prvé samostatné kroky. Pre väčšinu z vás dnešným dňom definitívne skončili školské roky. Už vám viac nik nebude predpisovať, čo sa máte naučiť, kedy vás kto bude skúšať a kedy sa nebodaj bude písať písomka. Takáto chvíľa je preto vhodným okamžikom na kratučké poohliadnutie na ostatných 5 rokov vášho mladého života, ktoré ste strávili na fakulte. V tomto okamihu si pravdepodobne ani neuvedomujete, čo znamenalo byť členom akademickej obce. Hoci základom školského systému je na prvý pohľad asymetrické postavenie učiteľa a jeho žiaka. Už pri troške objektivity musíme uznať, že to nie je postavenie podriadeného a nadriadeného, tak charakteristické pre každodenný život. V rámci štúdia na fakulte ste mali reálnu možnosť zasahovať do jej rozhodovacieho procesu. Prostredníctvom vašich zástupcov ste boli účastníkmi voľby akademických funkcionárov, tvorby štatútu fakulty, učebných plánov. Mali ste možnosť voľby štúdijných predmetov, ktoré profilovali vaše vlastné zameranie. Učitelia vám počas štúdia boli celkom iste viac priatelia než nadriadení. Akademické slobody vám dovolili stáť v rokoch štúdia vzpriamene, dôverovať vlastným schopnostiam a keď bolo treba, aj brániť vlastné pravdy. Akademická komunita je útvarom, ktorý chráni a zveľaďuje stáročiami nazhromaždené ľudské poznanie a zabezpečuje jeho odovzdávanie z generácie na generáciu. Tento mechanizmus funguje nezávisle od striedania režimov a vlád, nezávisle od politického presvedčenia, vierovyznania, farby pleti či bohatstva alebo chudoby. V rukách držíte diplom, ktorý je v tomto okamihu predovšetkým ocenením vášho 5-ročného úsilia a poctivého štúdia a
a je s ním spätý balík nadobudnutých vedomostí. Tie samotné však ešte neznamenajú cieľ. Vzdelanie je kľúčom, nástrojom, tým dlátom v rukách zručného rezbára, ktorý vie vdýchnuť život do kúska dreva. Dnes zároveň s diplomom preberáte do vlastných rúk aj zodpovednosť za svoju budúcnosť, za to, čo aj s pomocou získaného vzdelania v budúcnosti vykonáte a dosiahnete. Život vás rozveje na všetky strany sveta. Budú z vás učitelia či riaditelia firiem, finanční analytici v bankách či vedeckí pracovníci, úspešní podnikatelia, možno aj politici. Nech je ale vaša životná dráha hociaká. Nikdy, za žiadnych okolností sa nespreneverte ideám humanity a spravodlivosti. V každom postavení a každej životnej situácii verte a konajte v mene pravdy. Učitelia tejto školy sa vám snažili vštepiť základy exaktných vied. V študentskej pospolitosti sme si vyslúžili príjmenie kockatý, ale pevne verím, že práve to, že dôverne poznáte pravidlá tvorby matematického dôkazu, vás v živote ochráni od nebezpečia, aby vám niekto nahovoril, že čierne je biele, že polopravda môže byť zákonom a že klamstvom možno natrvalo ovládnuť nevzdelaných. Už veľmi skoro spoznáte, že žiadna reálna životná situácia sa neponáša na príklady z učebníc. Nebudú vám už vychádzať celočíselné výsledky a konfrontovaní budete mnohými nedostatočne definovanými úlohami. Veď aký by bol svet jednotvárny, keby všetko bolo vopred matematicky exaktne nalinkované. Ale o to väčšia je vaša osobná zodpovednosť za využitie či zneužitie získaného vzdelania. Máte v rukách nástroj na to, aby ste sa v zložitých situáciách vedeli objektívne rozhodnúť. Aby vaše rozhodnutie bolo v prospech spoločenstva a neubližovalo iným. Aby ste sa kedykoľvek mohli so vstýčenou hlavou prihlásiť k svojim činom. Dnes sa lúčite so svojou univerzitou a fotografie z tejto promócie budú poslednými v kruhu spolužiakov. Vašou promóciou odchádza kus života fakulty. Mne len ostáva veriť, že príslušnosť k veľkej akademickej obci Univerzity Komenského ostane vo vašom vedomí po celý život a budete sa hrdo hlásiť v našej fakulte matematiky, fyziky a informatiky. Pre kantora nie je vyššej pocty než úspechy jeho žiakov, ktorí sa aj na výselní spoločnosti prihlásia k svojej alma mater, k svojim učiteľom. Milí mladí priatelia, za bránou tejto budovy sa stávate súčasťou inteligencie našej krajiny. A ona dnes urgentne potrebuje obrodu. Potrebuje osobnosti nezaťažené minulosťou, ktoré majú ideály o lepšej a spravodlivejšej spoločnosti a najmä také osobnosti, ktoré vedia svoje ciele aj úspešne realizovať. O niekoľko málo rokov budete to vy, ktorí prevezmú riadenie vecí verejných do svojich rúk. Zostaňte aj vtedy verní vašim ideálom. Ale dosť bolo už poučovania. Veď ja na to v tejto chvíli už ani nemám právo, veď vy už nie ste študentami našej školy. Dnes je váš deň. Oslávte ho v radosti, veselosti a šťastí v kruhu najbližších. V mene univerzity vám ešte raz gratulujem k dnešnej významnej udalosti a prajem veľa úspechov a šťastia v živote. Vaša magnificencia, vaša spektabilita, vážení profesori, asistenti, vážení rodičia, príbuzní a priatelia. Dovoľte, aby som v mene prítomných absolventov poďakoval všetkým,
ktorí nám svojou pomocou a pochopením umožnili dočkať sa tejto slávnostnej chvíle. Vďaka patrí našim profesorom, docentom a asistentom za vedomosti získané počas štúdia. Vysokoškolská kvalifikácia nás zaväzuje, aby sme rozvíjali matematicko-fyzikálne disciplíny a ich výsledky uplatňovali v praxi. Sľubujeme, že sa budeme snažiť dôstojne reprezentovať našu školu a vedu. Poďakovať chceme aj našim najbližším za ich podporu a pochopenie. Ďakujeme vám, drahí rodičia, za obetavosť a lásku, s ktorou ste nás vychovávali. Vy ste spolu s nami prežívali všetky ťažké chvíle a na našom úspechu máte nemalú zásluhu. Dnes sa naplnili sny, túžby a nádeje, ktoré ste do svojich detí vkladali. Čo najsrdečnejšie ďakujeme našim pedagógom a rodičom za ochrannú ruku, ktorá nás prevádzala a za lásku, s ktorou nás vychovávali. A vám všetkým prítomným ďakujeme, že ste svojou účasťou pozdvihli slávnostné ovzdušie v našej Alma Mater.